počítač. Áno, tu mám, toto je Henry Presendasi. A niečo ďalej. Nepýtaj sa, či prečo tu máš širka tapotu. Zagrajte to otvoť. Takže toto je Henry Prezentácia. Dobre, Henry Prezentácia. A nie, niečo tam má tvrdý. Čo je tvrdý, wow. Kockový hlupak. Ty kockový hlupak. Prečo tam napísal, že hlupak? Veď túto, že hlupak. A nie aj čo je to gramatika. Si taký hlupak, Lego. Lego! Si mi dávaš peniaze za to, že som pred kamerou a dávať to ti na YouTube. To čo je, že YouTube? To je YouTube. Máš ísť do pekla. Čo je to peklo? Som večer si peklo myslel. Wow. Ja som to, ale... Kto je hlupak? Co tam je? Všetci. Takoj som nie je hlupak. To nie, ani mu to nechcem povedať. Ja som bohatý. Som. To je syn, som kroničný. Ja som ti bohatý ako Elon Musk. Tu je som. Tá maska, to nie je maska, to je Elon Musk. Keď tam bude všetky tak ďakujem za pozornosť. Zatleskám aspoň, že sa snažil.